Zdravím divákov, moje meno je Fuko a dneska vás vítam pri ďalšom videu. Dneska ideme hrať 3-3 a hráme 3 zápasy. Kto viac vyhrá, tak vyhral. Tak ideme na to. Pozrite sa, aké máme nové vymoženosti, normálne mikrofóny, moderná doba, 21. storočie. Tak ideme na to. Dobre, ja si dám Liverpool, aký mám dres. Ja mám dres, ale tam taký není, takže ja si dám, čo len môžem si dať. A neviem už. Ale dáme si môjho najobľúbenejšieho hráča. Už podľa mňa viete, podľa Portugalska koho. Dobre, daj, aké chceš dresy vybrať? Ja dám červené. Dobre, tak idem na biele. Prvý zápas asi by sme začali. Tu sme ešte nehrali ani raz. No ja nie. Vyskúšame novú. Ja v tomto 3-3 nie som dobrý. On vždy vyhráva proti mne. Uvidíme, čo to za teraz. Možno Dobre. vyhrajem. Formáciu ideme útočnú, lebo ja s obranou neviem brať. Ja idem hrať takto. Dobre, treba nám pevnú obranu, Nie, takto. takže tam dáme Van Dijka. A dopredu tam už je McAllister a na druhej dáme Salaha, že by to bolo Ja tam tak. dám... Dobre, tak ty dáš s jedným záložníkom a s dvoma útočníkami, tak vidíme. Ja som tam musel dať pevnú obranu toho Van Dijka, ale v každom zápase treba mať pevnú obranu. Tak ako... Ja tam nemám obranu, lebo každý jeden je... Ako... A počkaj, to sme dali veľké brány, to bude len sranda. Sme No, dali veľké bránky. má sa to hrať na malé brany, ale... Dobre, že bude sranda, dobre, hráme prvý Tak zápas. bude viac golov padať. A nie som v tom dobrý, takže ja budem strieľať hneď. Dobre, Cristiano Ronaldo. Není, dobrá, Dobre. poďme nie. A to bol faul, dobre, máme loptu. Dobre, urob pločku a vystrel si, to je jednoduché, toto taktika. A nie, brvno! Je do power shot? Ale Kde nejaký tam? veľký power shot. Dve veričky ideš strieľať tú loptu. To čo bolo za nahrávka Van Dijk? Dobre, ale ideme... Keby to je normálny zápas, už je vystredaný. My. Dobre, ale ďalej. taký A skúsi nevydarený. streliť, čo tam bude. No. Taký jednoduchý. Ale hráme na veľké brány, ešte padá menej golov, jak nám padalo, keď sme hrali toto. No, na malé. na malé brany. Lebo to hneď od začiatku začali padať. To sa ti neoplatí takto. Vidíš, že dostávaš ďalší gol. Ale tak to divám. Nebol faul. Toto fakt neviem hrať, toto je proste. Však To je vystrel iba len veľké. z dobrých pozícií. Ale dobre, ja nikdy nemám dobrú pozíciu. Musíš si urobiť, nielen ju hľadať. Vidíš, to, čo ja som s ním zrobil a som vystrelil, jak som vystrelil. Dobre, ja skúsim takto. Dobrá a skús. Skúsiš? Ja dám Cristiano Ronaldo, vystrelím nič. To je A normálne. zase také tenis. nahrávky, čo koniec ten Van Dijk dáva. Ale čo? Vydám. Ja mám iné ovládanie. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Ja s kolečkom nahrávam. Ja som nedal vystreliť. A ja som dal s kolečkom nahrávku. Dobre máš, čo? Sa sťažuješ a to len ty nevieš hrať. To je isto. Nič nehráš a sa sťažuješ na ovládanie. Aha, zase na loptu. Skoro som dal vlastne, nevadí. Salah. Jo, Nedá. zase mi pekne. No dobre, ideme. Práve, že tu ešte fakt tých menej golov padá. Gol. Späť Van Dijk vystrelil. Jednoduchá taktika z rozohrávky gol. Ale fakt tu menej golov padá, aj keď máme tie väčšie bránky. Dobre. No, ja dám hneď teraz gol. Možno. Čo robíš? Do bránky. Musíš nameriť, to nie je veľký zápas, čo ti sám strieľa, keď si ideš a to tu. Automaticky. Dobre? 4-1. Dobre. Ak akože... No, neviem. Zober ho a to nebol faul. Ale... Dobrá, Van Dijk, ja som hlúpy. Si to vlastne. A ja som sa už tak... On sa nemôže ani smiať. Až revem v tuchu. No. Až tu ma zaštipalo. A nie, fajčím, to nie je pre. Možno to ešte vyrovnám. Krásna nahrávka strela. Škoda, že to nebudem nádej. Bruno Fernandes. Dobre, Je tam krásna nahrávka. to môj Salah. Šalak. Dobre, tak ako... Dáme to tu. Dobrá, a Všetko vyskúšaj. a ja všetko môžem vyskúšať. Strelím. Nie, tak to strelí to. Strelím.
Nič. Vystrelím gól. Môžem ísť ku nám na dedinu s takými strelami. Nie tam do prvej onej ligy. Dobre, dajme tam. Krásna strela gól. Joj, dobrá Fernández. A je tak. A čo kebyže si dal tyčku? Tá by som dorazil do prázdnej tak. A čo keby si Lebo dal... ja furt dám góla, to... Počkaj, ja to skúsim dať takto. A ja sa dostal. Krásne. Jaký líky. Dobre toto. Točky sa. To som prehral. Akože ešte máme jeden počet, a to som prehral. Ešte horšie ako Daj ho na dole. malé brany. To radšej na malé brany aspoň vyhrám. Hovor, dačo, ale si dal góla rovno. Ja som sa ani nepozerala, ja som proste iba hral. No menšie brany si dneska ešte viac príde. No však. Ale to už nedorovná, možno ešte keby, že také šťastie mi tam príde, ale no, neviem. Krásne. A to nebo... Fauly tu na také... Strela! By sa vôbec nemali pískať fauly. To čo bolo? Haló, McAllister, to čo bolo? Dobre. Ale čo robí ten McAllister? Cristiano Ronaldo. Veľa by si chcela, Salah je tam. Joj, ja som krivý. Cristiano Ronaldo. Nič, je tam. A To iba prvý polčas. nedá proste. Prvý polčas už 9-4. To je strašne veľa golov. Som zakrikol na začiatku, že to ešte menej golov padá, ak na menšie branču, lebo toto je veľa. Dobre hlavička, ale nič. Tiež úplne na veveričky. Keď tu vôbec, bo to je Miami, tak keď tu v Amerike majú toto veveričky. Gól! Keď tu nemajú toto červené veveričky, toto sme to máme. Rafaliao. Odpískali mu, keď išiel sám na bránu. Ale... Mala som dať gól, ale 9-5. 9-5 a 4. Z tvojej strany to nie je až také strašné. To 9-5. Tak tamten, čo sme mali tréning, tak som prehral viac ako 25. Neviem, ale no. Teraz je 10-5, na čo chceš? Či 10-5? Dobre som povedal. Hej, dobre. Ready? Vysoká. Ready? Cristiano Keby si Ronaldo. netrafil. Možno, ale dá som dal proste. Dobre, hráme. Tak. Vypadlo všetko, tak toto sa bude zničiť. Skoro som si dal vlastný gól, ale no. Ani som nedopovedal to, A čo kde som ideš chcel dopovedať, bez ale no. Neviem. Leo sa tam sťažuje na dačo, neviem na čo sa sťažuje. Asi mu dali navyše hot dog v bufete za to, že je hráč. ťa ruš počuť! Za ňu nevezme. Šok, dobre, ale ja som si myslela, že tam majú Pepeho. Paprika tam je. On už... Nezavrel si druhú bránku. A teraz bežky. Jaké uho. To je Luis Díaz toho roku. Nechod na vlastne. Dobre som to pripomenul. Tak som to vyblokoval, ale nič sa nevedel. Pežička, ale no až tak Ronaldo, ty vyhráva. kokos. Backflipy tu robí Ronaldo. A dá ma zagraj daný zdech. Tak koľko také. Tiki taka a hral McAllister, keby aspoň za tým behaš, ale by ešte krepko hráča. Už koľko ty Ty si dal 4 strely po sebe a 4 všetky boli tyčky. Teraz ja. Ty vole. Winkel, Bruno Fernández. Ja už som to videl v tyčke, ja už mám v hlave samé tyčky. Ale no, Profesionálna prihrávka, ale nevyšla. A Ronaldo. ešte možno vyrovnám. Dáme tam, ale nie presne tam. Skoso, nestí dobre, tu na už nestíha. Ešte si ďaleko. Ja som nezastrelil teraz veveričku, ale Jara bicu. Dobre, ďalší gól z polovice. Ihriska. Dávaš také goly, že ty ani nemusíš ísť ku tej bránke, lebo podľa polky dávaš všetko. Ja dávam na rok power shot. Dobre, vyskúšame to stratégii. Tebe to nevinde. Ďalšia. Počkej, ty už iba otrých, už musím začať na to No. prasa. Dobre, už To mám sa nedá ani taktiku. obrániť, keď to sa Už ide. mám taktiku, jak budem strieľať. Dobre, potrebujeme dať gól, lebo už to sú iba 2 góly, čo vyhráva. Ja som normálne... Potrebujem ešte jeden gól. Koľko máme času? Neviem, Dobre, no. podržíme trocha loptu, že by sme vedeli, koľko máme času. Dobre, ešte minúta, to ešte nie je nič stratené. Dobre, nie je nič stratené. Ale nie do hráča. Dobre. Zás také prihrávky, že koniec, ja neviem, pod tlakom. A vystrel. Zás mám tým. Teraz ja možno dám gól ešte jeden. Nedáš. Dobre, tu má Van Dijk. Hvala Bohu, že to mal ešte. Van Dijkovi a Van Dijk skús. Dobre, dám gól. 2 na 4. On taký, no. Ešte to je také, no. O 2 góly. Také.
nie masne, nie slane. Gdzie dole? Neviem. A gdzie je luftovky tredy? Však bol ober. Teraz strelil? Gól. To jak, však nebolo vidno ani A na kamere. nijak nevidel Nebolo som. vidno ani na Počkaj, dáme kamere. ukážku. Vyhralo, krásne vyhralo. A tu je taká dobrá kamera. Taký pekný. Tu dobrá kamera, tu to natočí bolo. Počas hry to nebolo vidno. 4 na 4, o jeden gól, to musíme začať ešte sledovať. Vyhrajme, rob na stred kľúčku a vystrel si. Krása. 20 sekúnd, 20 sekúnd. Udržíme. Tyčka, dobrá, to nám pomohlo. Toto nám už nepomohlo. 15 sekúnd, vydržíme chlapci. Nevydržíme. Gól. Ešte jeden gól. Jeden. Musíme ich obrať. Nie teraz, musíme Nemôžeme ich pustiť. Dobre, ja idem zdržovať. Poď. Nie. 9 sekúnd, to vydržíme chlapci, vydržíme. Dobra, vydržíme, 5 sekúnd. Vydržíme. Konec. Ešte gól. Ja, dobre, vyhral som jeden gól. Tam to bolo tesné To toto. bolo také čestné. Ideme na druhý zápas. Po prvom zápase 1-0 pre mňa, pre koho iného. Po prvom zápase 1-0 pre Ematari. Dobre, daj si ďaku. No ja si dám to, čo som mal vtedy. Dobre, tak nehaj Portugalsku. Ako môže Daj si Maďaro. Maďaro. Nikto paká, Argentína. Dobre, vymen dresy teraz, ja idem s červenými. Dobre, tak ja si dám biele. My máme skoro také isté, len má tá ešte čierne. Opačne strana. Dobre, teraz už ideme na malé bránky a ja by som dal taký maličký štadión, že by to bolo väčšia sranda. Toto? Najmenší tu je asi tento tu na tej Ale streche. to je veľké. To sa ti len zdá z toho, ale minule keď sme hrali, to bolo veľa menšie, toto je ostatné. Dám, Nie, neviem. Mekalister, Soboslaj. Ešte možno Dobre, ja nedám. mám. Soboslaj na ľavo pôjde. Asi tam dám Rafaela. To je mi jeho ľúco. Ale nedám ho tam, dám Felix. Joao Felix. Malé bránky, vidíš taký maličký štadión. To vidno aj na celú kameru. A bochnejšie mám teda lebo. Krásne. Ale nie sú najmenšie bránky. Však, ale to sú v každej onej rovnaké, len tam sú to tie veľké. Dobre. Chce streliť? Nič. A rozbehni to. Tak nič. Ale už som aj tak, že mám to. Dobre, gól. Jaký gól. Dobrý, Cristiano Ronaldo. Nebol dobrý. Však Ja dávam lepší gól. 1-1. Joj, brvno. Už zacinkalo. Daj gól. Krásne. Ale Soboslaj. Dobre. Som vedel, že tam mám dať toho Soboslaja na miesto Mikrolistina. vyrovnané. Jak som mohol dať Dobre. tyčku? Dobre, ideme. Teraz- Gól! To Van Dijk keby Toto bude pustil. teraz vyrovnaný zápas 2-2. Opa. To Van Dijk keby pustil to ten gól. No. Ale ideme Tento ďalej. zápas, keď vyhrám, tak už je rozhodnuté, už nejdeme ani ďalej. Keď iba... Ja už kašlem na tie brvna, to už sa nedá toto. Komu? Neviem. Dobre. Také góly, čo 3-2. dáva, že koniec, ty si normálne prebudil sa do svojho prime. Ja som normálne hlupý. Ja som normálne Daj mu. musím sa iba prebudiť troška a už ide mi to. Som sa oblal zimnú vodu. Daj. Jo, a daj tam. Daj mu, je tam. Ja som... On dal tyčko do prednej To sa bránky. nedá. Ja už to kašlem do tú hru. Ja už to tú hru si v živote nezahrám. Ja som Teraz na keď teba. dostanem gól, dobre. Nedostal som. Alebo Ale. ja to tú hru si už v živote nezahrám, to ja už končím. Radšej tú voltu, čo tam v Daj gól. 24. No konečne. Tak sa vala po zemi, pretože nemá som brániť. Ja som... Ja som hlúpy. Ja som uprihral mantinel, ešte som si dal skoro vlastný. A Ronaldo dal ešte 3 velu, 2 metre pred bránkou. Dobre, máme tu Mandajka, posunú mu jasne. No, dobre. Konečne normálne akcie. Teraz, zaśpiewać. Idem šebe na pole, od kameňolo má dole, od kormaňu mám už mozole, ale vozím še hore dole, kde bolo, tam bolo, raz bolo, to bolo, želené bolo, Dobre, ideme dopredu. kde bolo, tam bolo, Dobre, raz máme bolo, loptu. to bolo, želené bolo, Volkswagen Polo. Jaký gól. Ale to bolo na čiare.
Dobre, ale bola dnu. Ale, FIFA vie, neboj sa, poď sa teraz. no, Nebola ťa. Vidíš, to bolo dnu. dobre, no. No, ty dačo, hovor. No. Dobre, no však... Máš oko jak systém VAR v poslednej dobe. Hej, dobre, hej. Nie. Dobre, skús. A čo budem Ja robiť? skúsiš? No, čo chceš? Vyhrávame. A to je podstatné. Tak akože... Neviem. Šalát. Dal dolu. Šalát. Šalát. Mogiame šalát. Dobre, Kašli na dáme to takto, Hej, ideme vlastne. tak a strelím. Jaké stratégie? Až na to, že nejde. Fokus. Ja som to... To jak si dal? Neviem, proste... To bola premyslená Dal som prihrávka. iba strelu a ten... Proste... Premyslená prihrávka. Ting tank a strela. Počkaj, to bolo... Dobre, tak to bol taký čistý gol, že koniec. Musíme teraz mi dať čo urobiť. Aha, aká kľúčka, krásna Salah je. Salah. Ale... Ale Kde 6-6. bolo? Prestaň. Tam bolo... Nič ne... Fakt nič nebolo. Dobre, ani ty nie. Ja som kopol loptu fanúšikom. Skoro. Však treba aj ich obdariť, nie že tu prišli. Dobre, 6-6. Všetko. Ale ideme... To čo? Počkaj, to ste... To čo bolo? Videli ste to? Ja som to zobral a on sa zrazu teleportoval. To jak sa teleportol? Normálne. Počkaj, to si pretočíme. Aha, pozerajte. Uí! Go. Tyčka? Nemal som ti asi nič brániť. Ty Gol kokos, volej. jaký vinkel. Normálne, chápeš? Zvolej, jaký vinkel. Aha, nie, Ju, nie, jaký- pozeraj tu. To naozaj? Zasi obdaril fanúšikov. Jaká nahrávka je tam? Chvala Bohu. 7-7. 7. Na penalty sa tu nehraje, hej, lebo... Tu sa hrá iba na zlatý gól. Aha, je tam, že som povedal. Ale... Power shot, že koniec. A ty dačo mi hovoríš, neúď mi do Hej, mikrofónu. dobre, buďko. Ja nie som. Ja som Liverpool. A ty čo hráš, hej? Ja kontrolujem mikrofón a ty... To ako... Máš sa sústrediť na hru, aha. Ja? Hej. Vidíš? Ja sa sústredím na ňu. Vidíš, že tak mi tráfiš bránku. No, čo? Čo? Máš problém? Máš problém? Teraz... Máš problém? On si zlomil hlavu. Ja. On tak bol vystretý. O to je brvno. Pohode. To normálne... V Nič mu tomto není videu politické, to je všetko. liverpoolský hráč, to originál, tvrdý hráč, ho prezie všetko. A doktor som bol kedy dačo. Ty čo? Proste... Cristiano Ronaldo. Silu. Dobre, ideme blokovať, bo vyhrávame. A ešte dám tie gol. Keby nie som ten chvíli, čo? Nie, krásne, ale Dobre. taká strela, ale mieril som na bránku, keby dačo. Jaké triky tu dávaš? Nie. Gol! Ani sám neviem. Ja normálne deň. Predýcháme, že prvýkrát v živote si to robil. Nie! Ja skoro o chvíľu končí zápas. Takže... No ešte ty mi dáš gol, takže... Ešte neviem, čo chceš z toho. Dám. Skoro. Dobre. Nie. To To som prehral. A ešte máš minútu a iba hodinu. Toto má... My robíme moju taktiku. To ti nepomôže, tu máš malé branky. Čo by si chcel? Sa ti neoplatí. Prehnúť. Ešte jeden gol si vydal, to už normálne... Však ešte furt máš minútu. Dám to zbojím. Dobre, Van Dijk jeden. treba dať. Teraz už máš presne minútu, teraz už si hráme teraz. Van Dijk jeden. Cristiano Ronaldo dával lepšie hlavičky. Nie, a brána voľná. Dobre som ho podkopol. Ale dobre. Nie! On si to vlastní! Ja som bežal. 11, čo robiť? 11, to je akože futbal, 11.
12, 11. Čo robí? Oh! Nie ja čo robím, čo robia tí hráči. Čo robia? Ale ty sa nehraješ. Ale oni A robia nie si len. to povedal. Ale nedá. To už Ja to už kašľam. Že nevyrovnáš, však vyhrávaš o 2, ty nevyrovnáš. Daj. Tade tam mieríš po veveričkoch. Čo som zrobil? Si to videl? To bola premyslená stratégia. Namiesto kolečka som stisol kocku a ja to furt dopravím. Ale skoro. Ešte jeden a je tam predĺženie. Není. Je. Teraz bum a gol. Tak je góly, ty chceš dávať taký. No, máme 14 sekúnd, to dáme ešte. Nedáš. Hlavne no stres. No stres! šla- No stres! 6 sekúnd, to vydržíme, chlapci. Vydržíme. Poď, vystal si. Nie. Dobre, ideme do predĺženia. No. Takto. Nepredýchávame normálne situáciu. Dobre, hráme. Ideme ďalej. O, zlatý gol. Zlatý gol, to tak ho vyhral. No, ale na čo sa čúvaš dozadu? Je tam, je tam. Je tam. Tak toto video bolo odmúka. Taká krátna strela má tým poľcom. Teraz zaśpiewać. Vianoce, roku zaštu. A ja v chyži na kolene bruším mačetu. Ide na kolese sebe mysleli, keď to tak není, bo ja mám doma stromček umelý. Plastový! Ja sa s vami lúčim a majte sa krásne a píšte básne. Tak čau.